Hrad Pernštejn je opradený viacerými legendami. My sme ale pod túto pýchu Moravy prišli za trošku mladšou legendou. Tady som sa narodil, takže mám k tomu veľký vztah. Čo ťa tak najviac oslovilo na tom dome? Starý nábytek, dveře, kachlové kamno. Ja bych tú chalupu chtěl zachovat co nejvíc tady v tom duchu. Na chalupe v neděli o 16:45 na Jojke.